Dobrý deň, začínajú správy internátnej televízie ITčko. Minulý týždeň sa konali univerzitné športové dni, ktoré si pre vás pripravil Ústav telesnej výchovy Žilinskej univerzity. ITčko sa bolo pozrieť na niektoré z týchto športov, konkrétne plávanie a volejbal. Keby ste prišli tu k stoliku na tribúnu a učinili tak. O chvíľočku budeme mať oficiálne otvorenie a budeme súťažiť. Ďakujem. Takže ešte raz. Všetkých vás srdečne vítame, sme naozaj veľmi radi, že sme sa tu zišli. Bodov. A Andrej Gajdošek, víťaz disciplíny voľný spôsob muži, zvíťazil počtom 541 tabulkových bodov. Zároveň získava putovný pohár riaditeľa Ústavu telesnej výchovy Žilinskej univerzity. Záverečné foto. Bože, jak sú ďaleko od seba. Čaute ITčkári, nachádzame sa v telocvični na Veľkom dieli, kde práve prebieha medzifakultný volejbalový turnaj. A organizátor Slaďo nám už povie detailnejšie informácie. Dobrý deň, nachádzame sa na medzifakultnom turnaji Žilinskej univerzity. Súťažia tu každé družstvo z jednotlivých fakult. Hrá sa systémom na 2 hrané sety do 25 bodov, čiže môže byť aj remíza. V družstve musí byť teda len minimálne jedno dievča a ostatní môžu byť chalani alebo hociakom pomere, proste to minimálne dievča tam musí byť. A my sa ideme spýtať súťažiacich, ako sa im darí. Za akú fakultu hráš? Hrám za elektrotechnickú fakultu.
Pred chvíľkou ste dohrali zápas, s kým ste hrali? Hrali sme so stavebnou fakultou a podarilo sa nám vyhrať 2-0. 2-0, takže súperi to boli ľahkí alebo mali ste nejaké problémy s nimi? Napriek tomu, že to boli relatívne ľahkí súperi, mali sme s nimi problémy, keďže sme neboli úplne zohratí. Čiže potrebovali sme celé to mužstvo dať nejak dokopy dohromady a zohrať sa hlavne. To bol najväčší problém, myslím. Ako si spokojný s výsledkom? No, keďže sme skončili 2-0, tak som dosť spokojný teda. Mám tu ďalšiu hráčku. Ahoj, ako sa voláš? Ja som Lenka, ahoj. Za akú fakultu hráš? Za fakultu riadenia informatiky. Už ste odohrali nejaký zápas? Sme odohrali so stavebnou fakultou. Ako dopadol výsledok? Jeden set sme vyhrali a jeden sme prehrali, takže sme viac menej remizovali, ale na body by to mohlo byť celkom v pohode. Tak a ako ich hodnotíš ako súperov? Ako superov, oni boli jeden z tých ľahších, určite sú ťažší superi, oproti ním teda. Bola si spokojná s výsledkom ako týmu? No mohlo by to byť aj lepšie, ale dalo sa, určite hej. Takže my ti prajeme veľa šťastia, zatiaľ ďakujem, čau. Ďakujem aj ja. A ďalšou hráčkou je? Volám sa Jana a hrám za strojnickú fakultu. S akými supermi ste už hrali? Práve sme hrali vši a teraz pedas. Aké boli súperi? Vši boli dosť dobrí, si myslím, a pedas také dačo vyrovnané. Ako si spokojná s výsledkom? S výsledkom mohlo byť aj lepšie. Mohli sme lepšie hrať. Mohli ste vidieť nádejných volejbalistov Žilinskej univerzity, my im prajeme veľa šťastia. Pretiečko, Marek Ambrozaj. Na internátoch Veľký diel sa skupina študentov každý piatok podujíma na upratovanie a zveľaďovanie okolia. Všímate si to? Po 2 týždňoch vás opäť zdravím, nachádzame sa v exteriéroch našich ubytovacích priestorov na Veľkom dieli a určite si niektorí z vás všimli týchto krásne uprataných chodníkov. Niektorí z nás si možno že mysleli, že žiadne chodníky ani nemáme a o tom, kto a ako toto upratoval, a kedy a prečo, sa dozviete viac v nasledujúcej reportáži. Nebol nám ľahostajný stav týchto internátov a prostredie, v ktorom žijeme, tak sme sa dohodli, že treba s tým niečo spraviť. Oslovili sme pani riaditeľku internátov Kadorovú, ktorá bola ochotná a zakúpila nám aj náradie, aby sme mohli tento projekt zrealizovať. Táto myšlienka začala už niekedy v prvom ročníku, akurát, že nebolo dosť iniciatívnych členov, ktorí by sa na to dali. Chcel by som sa ťa spýtať, či si v poslednej dobe všimol upratanie týchto chodníkov od lístia, halúzy a vôbec. No všimol som si to, je to príjemná zmena. Človek zistí, že není chodník, ale je to cesta. A neviem, koho je to práca, ale je to úctihodné, že konečne sa dá to chodiť. Čistíme chodníky, vypilujeme stromy a tá trávu, ktorá zarastla do veľkej šírky, z väčšej časti do šírky chodníka. Čistíme schody. Chcem sa ťa len spýtať, či si všimol v poslednej dobe upratanie týchto chodníkov. Áno, všimol som si. A vieš aj, kto to spravil? Myslím, že to boli študenti, ale neviem presne. Vieš aj, kedy sa to robilo? Myslím, že týždeň dozadu. Nie, týždeň niečo, alebo 2 týždne dozadu. Tak v tomto úsilí pokračovať budeme. Máme v pláne založiť študentskú organizáciu, ktorá sa bude zaoberať čistením areálu internátov a keď to už dostaneme do takého normálneho stavu, tak tento stav aj udržiavať. Touto formou by som chcel aj vás, študentov, takých uvedomelých, ktorým tiež nie je ľahostajný tento stav, v ktorom sa nachádzame, pozvať alebo prizvať k tomuto dielu. Ste vítaní a dúfajme, že vás bude čo najviac. A my im všetkým ďakujeme za ich snahu. Máme tu sezónu plesov a naša televízia bola pozvaná na jeden z nich, konkrétne na ples Elektrotechnickej fakulty. Tu je menší zostrih, ako to tam vlastne vyzeralo.
Na internátoch Veľký diel sa uskutočnil kalčeto turnaj. Naši reportéri nahliadli do tohto diania. Na internátoch Žilinskej univerzity sme objavili zaujímavý plagát, na ktorom je pútač pivo zadarmo. Poďme sa tam pozrieť. Tvorili sme falošný leták, na ktorom je reklama na pivo zadarmo, ktorý má vlastne upútať na druhý leták, na ktorom reklamujeme náš turnaj. Už po krátkej návšteve Alamo Cafe sme zistili, že sa jedná o turnaj v stolnom futbale. Pre našich účastníkov sme pripravili 3 stolné futbalové stoly, máme niečo cez 30 účastníkov, rozdelili sme ich do skupín, na začiatku nám vznikol trošku chaos, ale potom sme to prehľadom zvládli. Ďalej po skupinách bude nasledovať PAU, klasický vyraďovací systém, až vlastne dostaneme víťaza. Snáď to skončíme ešte dneska, teda tento turnaj, ak nie, potiahneme až do zajtra. Súboje boli plné nasadenia, bojovnosti, sústredenosti, ale samozrejme, že nechýbal humor a zábava. Všetkých nadšencov kalčeta nelákala len túžba po víťazstve, ale aj hlavné výhry. Pre víťaza máme pripravenú zlatú tekilu, na druhé miesto sme pripravili striebornú tekilu a na tretie miesto Fernet Citrus. Plus vecné ceny ku každej cene a pre každého účastníka máme pripravenú sladkú odmenu. Tí, ktorí sem prišli, mali možnosť porovnať svoje kvality s ostatnými a bojovať o popredné tabuľkové miesta. Pre ITčko Andrea Dvorčáková a Marek Veselovský. To bolo zo správ všetko a šéfredaktor Mirec vám ďakuje za vaše námety a postrehy, ktoré mu môžete stále posielať na jeho ICQ číslo. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.